vaša dcéra ma doviedla rovno z ulice. Čo ty robíš s narkomanmi? Budeme vás musieť otvoriť, ale ja mám ísť o mesiac do Afriky. Peniaze vám vrátia, pôjdete neskôr. Moja dcéra postupne slepne. Keď nemôžem vidieť slony a žirafy teraz, preložíme zájazd na jeseň. Vilma, si to ty, čo teba v Londýne transplantovali? Nie. Nemocnica. V utorok o 20.35 na Jojke.